Andeli naposledy zdolali Žilinu v apríli v roku 2016. Recept na 5-ročné čakanie našiel až trnavský tréner Michal Gašparík mladší, ktorý štvrtým víťazstvom v rade vyrovnal rekord trnavského majstra Nestora El Maestra. Andeli vyleteli na Šošonov s vysokým pressingom, s čím mali žltozelení obrovské problémy. Vo výbornej šanci sa ocitol v úvode Ristovský. Macedónsky útočník mal na hlave gólovú šancu aj o chvíľu neskôr. Mikovičov výborný center ale na gól nepremenil. Čo sa nepodarilo jemu, to sa podarilo mladému Jusufovi Bamidelemu. V 15. minúte zúžitkoval prihrávku Mikoviča a prekonal hostujúceho Petráša. Červeno-čírny naďalej hýrili aktivitou a do brány sa pýtala aj strela Cabrala. Od gólu ho delili len milimetre. Žilinčania sa po inkasovanom góle pokúšali o vyrovnanie, ale proti bol agilný stopér Filip Tvardzik. V 31. minúte sa rozjasala domáca lavička opäť. Po rohovom kope Tvardzika sa lopta od Griča dostala až k Bamidelemu a ten zvýšil na 2-0. Hostia sa dostali do zápasu v 40. minúte. Do pokutového územia sa poľahky prebojoval Javorček a v páde prekonal domáceho Rusova. Po zmene strán ovplyvnila zápas červená karta, ktorú v 58. minúte uvidel domáci Koštrna. Andelov to ale nepoložilo a vypracovali si niekoľko šancí. Tú najväčšiu spálil Martin Bukata. Šošoni sa v presilovke snažili o vyrovnanie. Výbornú šancu na skorovanie mal Byčakčian a po ňom podržal Spartak gólman Rusov, ktorý vykryl strelu Kurminovského. Nápor Žiliny pozorná defenzíva Spartaka ustála a preto sa Andeli tešili z prelomenia 5-ročnej série po víťazstve 2-1. Zároveň to bola už štvrtá výhra v rade. Sme veľmi šťastní, no 4 výhry, možno sme to ani my sami nečakali a ideme zabojovať o Európu. Mám obrovskú radosť toho, že Jusuf dal 2 góly, lebo toho si stále doberáme a že to je defenzívny útočník, ale dneska to ukázal v plnej paráde a teší aj to, že sme dostali jeden gól, aj keď z takej situácie, že možno by sme ho nemuseli dostať, ale nejakú extra vyloženú šancu, nejakú 100% možno iba tú hlavičku Džibrila si vytvorila Žilina ešte o jedného menej, takže klobúk dole. Výsledkovo sme to nezvládli zase, ale myslím si, že herne sme sa vonku posunuli. Dokážeme byť vyrovnaným superom aj v Dunajskej, aj tuto v Trnave sa hrá ťažko vždy a boli sme, myslím, že viac než vyrovnaným superom. A myslím si, že sme na správnej ceste, len potrebujeme výsledky. Od toho sa všetko odvíja. Tréner Michal Gašparík mladší môže prekonať víťaznú sériu Nestora El Maestra 6. marca, kedy Andeli vycestujú do Trenčína.